dostanem a snažím sa to vychytať a pomôcť týmu a vyhrať. Takže snáď sa to dnes podarilo a ešte som prelomil ten dvojmesačný dištanc, kedy som nemal výhru, takže som veľmi rád, že nám to dnes vyšlo. Myslíš si, že dominancia už iba na šampionát je blízko? Tak každým dňom ak sa darí, tak je dobre, respektíve na vyklávanie a treba podávať stále zodpovedný výkon 100% a som rád, že to dnešok opäť zopakovali a že ten systém a tú našu budeme opakovať každý zápas. Jaro, ty cítiš nejako tieto zápasy, že sú také špecifické, predsa len sú to Česi, alebo to, neviem, kedy si proti nich naposledy hrali? Špecifické zápasy, je to rivalita medzi Slovenskom a Českom, tak je to pekne vždy v takýto príprave vyhrať nad našimi kolegami z Čech, takže uvidíme, ako to bude na šampionáte, ale tento zápas nám ešte pomohol, dodal viac pohody a sebavedomie do týmu. Díky.